Gratulujem k vítězství. Jak těžký bylo? Tak vieme, že Zlín má každý rok kvalitné mužstvo, aj keď teraz sú dole v tabulke, ale vedeli sme, že to bude náročný zápas a sme veľmi radi, že sme vlastne potvrdili tie 3 body zo Slavie. Vlastne ďalšia výhra, to je veľmi, veľmi dôležité, takže zápas to bol vyrovnaný, dá sa povedať, no a každé mužstvo malo šance, či Zlín, či my, a brankári podržali svoje mužstva, no potom v tretej tretine nám sa tam podarilo dať nejaké tie góly a myslím si, že sme zaslúžene vyhrali. Bylo to hodně i o obětavosti, to ukázala druhá třetina. Oba celky hráli 3-5, ale ubránili to byly taky klíčové okamžiky. Tak áno, oni tam tiež, my sme tam mali šance, oni to tiež tam nejak ubránili. Oni keď to tiež mali 5-3, tak Jirka Vašiček a ostatní to tam blokovali výborne a Kanty to tam super zachytal, takže ja hovorím, bolo to vyrovnané z oboch strán, no a v tej tretej tretine sme radi, no, že nám to zapadlo. První gól v dresu Mountfieldu, přišlo to o přesilovce, zaplať pán Bůh taky o té přesilovce, že to spadlo. Vypadalo, že jsi na to čekal, hnedka jak si dělal, že to je gól, tak takový ten pohled k nebi a poděkování. No tak už od prvého zápasu som mal tam vždy nejaké strely a mohlo to tam padnúť, že som niekde niečo trafil alebo hlavu brankára a tak a proste už som rád, že to tam padlo a potom vlastne padol aj ten druhý, tretí gól a bol to z našej strany skvelé, no potom len zbytočne sme si to trošku zdramatizovali na konci, no. Takže bylo dobře, že to na 3-2 padlo pár vteřin před koncem. No ten druhý gól už vlastne, dá sa povedať, padol dosť, už tam mali len pár sekúnd a bolo dôležité, že sme ich vlastne nepustili do pásma, vždy sme to nejak vyhodili von a tak, takže už sme udržali tých pár sekúnd. Chybí v týmu 3 klíčoví obránci, dá se říct stabilní beci. Nastoupili mladí hráči. Jak to bylo těžký v obraně? Tvůj ice time asi vyletěl trošku víc nahoru, ještě víc? Tak sme s tým počítali aj ja, Renda Vydarený, že to budeme mať trošku viac, ale od toho sme tu, to je naša práca a proste hokej je už taký, no, že proste bohužiaľ chlapci sú zranení, ale nič sa nedá robiť, musíme makať, máme tu mladých hráčov, ktorých dneska tiež ako Karel Plášil skvele zastúpili, takže ideme ďalej, no a čakáme, no, vieme, že už tie zranenia, že za týždeň, 2 už by chlapci mohli byť späť a už ich čakáme čím skôr. Bereš to, že 2 vítězství za sebou, že byste se mohli chytit a udržovat si teď tu výkonnosť trošičku výš, než aby to bylo na houpačce? Tak boli by sme veľmi radi, určite, len proste dneska každý zápas je vyrovnaný a útorok sme v Olomouci, ktorý hraje dobre doma, ešte k tomu k telke, čo nám zápasy nejdu, takže bude to zaujímavé. Takže určite by sme boli radi, ale hovorím, ideme deň po dní, zápas do zápasu a sa uvidí, no. Vrátím se ještě jednou otázkou k Mikimu. On po té, co jednu noc musel být na pozorování v nemocnici, tak se vrátil, hned přišel sem do klubu, přišel za váma, což je super, takže jste hnedka věděli, že se nic vážného neděje. No, tak sme radi, že tam nemusel ostať dlhšie a ako zvonku má tam ako toho dosť, no, tie šitia a tak, ale čo je dôležité, nemá nejaký väčší otraz mozgu, čo by bolo vážnejšie, takže hovoril, že sa cíti dobre a pomaly sa mu to deň po deň zlepšuje, takže ja si myslím, že dlho nám nebude chýbať.